prichádzame Čo vám však si? odozdávaniu ocenenia Miloša Roka. To bude... Za každého každého 4. Dej sa také trestný. Nech sa páči. Takže ale pozor na mňa. Naša tak nie. Čo si dovoluješ, kľudne? Takže... Nech sa páči, pán guvernér, nech sa páči. Ale sme nezatleslia guvernérovi za úvodné slovo. Pustite zvuk už. Haló, raz, Áno, ďakujem. Takže by som rád... Takže by som chcela povedať, že nebudem okrokovať a víťazom... Nie, nejaký presol. Nie, to nemôžeš. Trošku Teraz by si mala, ja vlastne už si to povedal. treba teraz. Napínať trošinku malinko. Nech sa postavia po tvojom boku. Obidvaja. A mala by si chytiť ich za ruky, jak superstar a vyhnúť toho Takže by som poprosila Miloša. Miloš, neprekroč ten Rubikon. A Petru? Peti, zober si svoj bor. Kombinačný list, to je. Super portrét! Aj to je dobrý. Trošku bližšie k sebe choďte. Tak poďte sem. Viem. Takže, chcem povedať to, že toto ocenenie takisto zasadala k tomu výrobná komisia. Výrobná komisia, hneď by som chcela veľmi pochváliť aj člena komisie Martina Pavlovského, ktorý sa... Prečo sa smeješ na svojom bratovi? Moja čár. Myslím, sa smejem, to normálne vyzerá. Takže, lebo Tina sa skutočne ujal hneď, ako som mu o tejto cene povedala, hneď dal tip, ako by sa, kde by sa dala, čo by sa dala, ako by sa dala, takže vzdajme hold aj Tinovi. No a... Miloš, no poďme sa keď nemôže Zuzá sem, poďme mi dať Zuzá. Ona si pozrie video záznam na STVčke, alebo sme v televíznych novinách. Takže táto cena skutočne opäť vďaka Milošovi, Tinovi, Jankovi. Je to, hlavne dneska chcem povedať, táto cena je putovná cena. To znamená, preto sme to určili tak, lebo vieme, že títo ľudia z našej skupiny sú nezodpovední. To znamená, že by bola kde v špinavom koši, so zhnitými ponožkami skončila, rozbitá s hlavou. Takže už vieme, že Renata svoje ponožky neperie. Tak nie, a potom ich vyjadzuje. Ja som pozerala na to. Takže musí byť putovná, presne preto každý rok bude odovzdávať bývalý víťaz. Bývalý víťaz, pohode Miloš, všetko je OK? Vodu by si mal piť, dajte mu volať do vodu, prosím vás.